тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум, текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум, мы ночью бум-бум-бум, закончим. Čaute, vítam vás Devure pri tomto Let's Play na hru Far Cry Primal, našej vašej obľúbenej sérii, ale my bez ďalších rečí začneme hru a budeme pokračovať na tom istom mieste, kde sme predtým náš Let's Play zanechali. Takže tu nás sa nachádzame v tejto hre a teraz cestujeme, teda vlastne hľadáme cestu na Oros, keďže cesta je veľmi tmavá, vyrobíme si nejakú tú palicu, nejakú tú pochodeň, zrejme, a chýba nám drevo, takže ideme ho nájsť, ideme niekde pohľadať, ideme na výpravy za drevom, ale hneď vedeli, že to asi bude chyba, tak ho hneď hodili vďaka za to hneď blízko, takže hneď si vyrobíme palicu, máme palicu naozaj efektne skvelo, no, takže nejaká ukážka, ak sa zhotovuje taká palica, ak by ste si chceli doma vyrobiť niečo na podobný štýl, takže vám stačí iba nejaké to drevo, tam hodíte nejaký balván a môžete s tým trieskať hlavy susedom alebo susedkám, keď vám nechcú dať alebo vás otravujú. Dobre, takže my zrejme tu budeme musieť zapáliť, keďže je tma, trošku som sa opálil aj ja, trošku som spálil svoje chlpy. Dobre, takže fajn, môžeme pokračovať, takže ideme sledovať stopy Venžu, to sú naši títo ľudia, tu nevidíme tie stopy, to sú tie červené. No, a hneď tu nejaké krovie. A teda to je nejaká Lia našej vraj. No dobre, takže my to ideme zapáliť, takže ideme to podpáliť. Tak, nádherné pyromanské schopnosti týchto pravekých ľudí ma vždycky prekvapujú, takže fajn. Počkaj, ja horím. Nie. To sa nemalo stať, to je... Co to? Ja sa zapálim pri tomto, to ako vážne. Nejaký šanghajský bengalský tiger, naozaj nádhera, aj keď neviem, že či tu v pohorí Karpat, niekde tu na Slovensku máme nejaké tie tigre, ale možno niekedy dávno pradávno boli, takže znova si dáme toto naše lovecké videnie, že by sme videli, kam vlastne máme chodiť. No a vezmeme si bridlicu, neviem síce, že či sa mi ešte na niečo hodí, ale proste radšej mať niečo viacej ako menej, no. Drevo to sa shodí, z toho sú tie šipy, takže kebyže tu máme nejaký fight a niečo sme objavili, niečo zaujímavé. A je to vlk, ktorý tak vyzerá trošku v tom režime loveckom, ako keby zapáchala, z neho idú to tie plyny, také plynatosti. No ale to nám neprekáža, my ho aj tak prehľadáme, my si niečo z neho vezme. Takže toto zabil silný Venža, to sme boli asi my, kľame neboli sme, to bol to niekto iný, čo som to zase napojil, nejaké zvířata, dobre, to ešte nič nemáme, pokračovať výborne, no, takže sledujeme stopy našich predkov, dobre, my vieme vydesiť vlkov z ohňu, takže keď na nás bude nejaký ten vlk útočiť, čo to, krvavá stopa, to je naozaj zle, niečo sa tu muselo odohrávať, niečo strašné, nejaké jatka tu boli, nejaký masový vrah, alebo niekto to vraždil pre meso. Tu na vlk, on sa ma bojí, ja ho vytasím toto a on utečie, nádhera. Tu dá, čo sa našlo. Hej, co to vlko? Vlko, boj sa, toto co je? Ma oklamali, no. Táto co? Tu, úhor, tu, máš. Fíha, to som nevedel, že sa dá. A ja som ich asi naštval, to som nemal zrobiť. Ha. Na mne nikto nemá. Ja som praveký človek, takže máme aspoň nejakú tú srst, môžeme sa prikryť, aj keď si myslím, že títo pravekí ľudia mali aj sami na sebe mnoho srsti. No, fajn. Takže môžeme pokračovať, tu vylezieme, takže naozaj nádhera, môžeme pokračovať. Ideme ďalej, tu rýchlo prejdeme týmito chodbami. A tu niečo čujem, nejaké zlovestné zvuky, odtiaľ to vychádzajú a tu sa niečo našlo. To je iba drevo. Ja som myslel, že nejaká relikvia, no nič. A tu niekto palil oheň, tu vidíme, že bol to oheň, no. Takže sú blízko, sú naši bratia blízko a teraz čo by som mal spraviť? Skočiť do vody, alebo asi iná možnosť za ním neexistuje, takže trošku poskáčeme. No, vylez. Toto co je? Prečo v žiadnej hre od Ubisoftu sa nedá vyliezť z vody? Je to naozaj také o ničom, by som povedal. Takže
Pomaly. Dúfam, že na mňa tu na nič nevyskočí, lebo to by bolo také trošku zabíjacké, to by som sa zjakol podľa mňa, myslím. Takže, a máme zvierací tuk a stiskneme Q a máme, zapálili sme, nádhera, výborne, môžeme konečne pokračovať ďalej, tu je ďalšie drevo, to sa možno zíde, neviem, možno nie, tak ale sú tu počuť nejaké zvuky, nejaké prehistorické zvieratá, tu asi čo robia, a ďalšie krvavé stopy, niekto tu veľmi silno krvácal, keďže už celú cestu sa tu šíria takéto niečo, takéto veci, tak, niekto si tu kreslil nádherné majby, ani ja by som také nenakreslil, kde to ešte práve keď ľudia, podľa mňa tu nám trošku prehnali s týmto, ale to neprekáže, to nám neprekáže, my pokračujeme ďalej v tejto hre a tu sme našli nejaký ten batoh. Zvierací tuk sa tam skrýva v tomto batohu. Niekto ulovil zvieratku a spravil z neho tuk. Výborne. No, ale to nás veľmi nezaujíma a znova voda. Teda dúfam, že sa má sa takto tady to vôbec ísť. Teraz neviem, že či idem dobre. Nie, nešiel som dobre, zbytočne som zahasil svoju pochodeň, no nič nevadí, máme aj tak zvierací tuk, ktorý sme si tu nakrádli od našich praveckých prehistorických predkov, takže nádhera, aj tak by mi vlastne zhasilo tú moju pochodeň, čiže to nejak neprekáža. A čo tu máme? Prístrešok, alebo čo by som s tým mal spraviť? Teda teoreticky by som to mohol aj zapáliť, to by som mohol, takže zapálime a podpálime? Nie, oklamáme ma. Nič také tu není, no dobre, nevadí. Trošku som sa nechal nachytať, asi ma to chceli donútiť, že by som sa zapálil túto pochodeň, aby sa ma zvieratá bali aj také, čo nepoznajú oheň, bo to dobré je. No, nejaké tieto potkany krysy, výborne. Tak, my už môžeme jesť konečne, už sa nemusíme hrbiť v týchto podzemných chodbách a... No. Nejaké pazúky som tu počul. A... Kde si? Vlko? Kde si? Takže tady išli naši predkovia, zatiaľ tu nevidím žiadne krvavé šmuhy, čiže asi sa tu nestalo nič zlé, nič také nedobre, nesprávne. A znova voda. Dobre. Teraz si konečne popláveme, možno tu nájdeme nejaké prehistorické delfíny alebo niečo také na tento štýl úžasné alebo príjemné na dotyk. No ale pokračujeme naozaj, celkom pekná scéna. To co to? To je nejaké tigre. Mal by som asi povedať takto pri brehu, aby ma nezačul. Je to tiger? Alebo to je... Nie, to je mamut. No, ešte že tak. Tie problémy nerobia, som počul. A tam dačo mŕtve. Aj teta tam je. Rýchlo, za tetu. Možno nám dačo povie, že čo sa tu deje. No. Poďme tam head do Poľska. Do východných Karpát, aj do Poľska, aj na Slovensko, a možno aj do Česka, niečo tam. Nejaká ruka tu. Ruko. Nie, ruko. Mŕtvola. A ona ich zabila. To bol triple kill. To boli 4 killy. Žiaľ, moja slovná zesoba v angličtine mi nedovolí vyjadriť to po anglicky a ona robí dobré pazvuky. To... A tiger. Také hororové tu ale tiger sa tiež bojí ohňa, bo to nie je dobré pre zviera. No a teta dačo ukradla a už beží head. To je jak cigane. Ale iné, to také prehistorické, to ešte cigáni, keď nebola evolúcia. Takže my utekáme pred tykrom, tiger si asi tiež trošku sa naškrtil, si trošku chutnal na niečom takom fajnom. Ale tá grafika vyzerá celkom parádne, toto sa mi teraz začína naozaj páčiť. Aj keď občas to miestami vyzerá tak, ako keby to bolo iba nejak upravené z PS4, ale to samozrejme asi aj je, lebo väčšina hier sa robí z PS4. No, teta nás zavedie na povrch a niečo sa od nej možno dozvieme, tu asi bude nejaká tá ukážka, takže ako mi bolo my sme už Zemi Oros, nádhera, sme objavili Zemi Oros, fajn. Ani nám to toľko netrvalo, žiadne faily v tejto časti, nádhera, zatiaľ to vyzerá na veľmi nudnú časť, no nič, ale to je ukážka, čiže do toho keď sa nebudem, ako mi bolo už viackrát spomenuté.
Na Orrospi? Palu, Sashwalim Shalam, Takar Hassan, Saila. Tigri Chawasu, Tii Bayamartis, Tigri Udam Daf. Udam Shaus. Dausan. Utakar Ulimuan. Ku Aika Gwashta, Mi. Kawa. Ahatra. Guama. Guama. No, tu je nejaká tá načítavacia scéna, čiže do tohto, no fajn, išli sme za nejakou mentálne narušenou ženou, ktorá zbiera uši svojich nepriateľov, fakt úžasné, no ale ďalšia ukážka, takže. Ada. Kuala Yawinja, Ul. Udam Shajan. Winja Damsha. Hugujarra. Udam. Pal Huwinja Huguana. Winja Haywa Boasha. Sandansha Oros. Tigre Dansha Dobo. Sakwim, Ay. Walta Lauba Akista. Mi Barra. No fajn, takže sme prijali tu na tento quest od tejto žiaj asi mentálne narušenej ženy, ako som už spomenul, ktorá zbiera uši svojich nepriateľov, no je to také trošku, sú aj horšie uchylky, som počul, že vraj, no, napríklad len tak námatkovo spomeniem to ten, co sa im páči zapaľovať žene po hlavné chlupy a potom ich následným výstrekom hasiť, to som tak kde čítal nejaké také zaujímavosti, no dobré, ale my teraz ideme nájsť nejaký zelený list, aby sme mohli pomôcť našej mentálne narušenej kamarátke sa trošku vyliečiť, ale to nám neprekáža, no dobre, dozvedeli sme sa, že v Oros už nie je domov týchto našich venžat, z tohto kmeňa prichádza aj tento Ujo vlastne, alebo pokiaľ som dobre pochopil, no a tu by sme mali ísť, ale tam niečo vidím, aha, to bola asi iba nejaká srna alebo niečo také, no dobre, nevadí. Nejaká modrá rastlina, to hneď ja vezmem, to určite nejaké zakázané kruhy, to marihuana, to vezmem sebe, bo to dobre je na dačo som čul. No a tu je ten modrý, teda zelený list, modrý už mám, no ja som lepší, bo ja som slak. Takže tu nás sú tí udám, takže tichučko sa zakradneme a pomaly ich drbneme po hlave. Likvidace, nádhera. To presne som chcel, takto sa to robí. A aj ty dostaneš, ty jeden zarastený chlupatý muž. No, výborne. Prehľadáme, čo tu máme, aj my sme takí dajakí, že mŕtvoly tu hľadáme, že čo tu majú, dobre, pre nás, čo by sme mohli tak zjesť, alebo si dať, presunúť telo tu, na čo by som robil, tu na ich obžeru tote, mŕtvole,
či zvieratá, jaké mŕtvole, tie ich už neobžerú. Tu nadá jaká hostina bola tu vo Bašaru, to jak naozaj jak cikáne tu nejako obesili to také ukrižovanie, to ešte pred týmto. No, fajn, nevadí, tu je ďalší zelený list, ten odtrhnem, takže potrebujem už iba pár zelených listov. Tu je hneď ho vidím, je tu naznačený takto červenú a je tam aj to ten požierač mesa, takže toho budem musieť zastrašiť nejak, mu poviem nejaké také z právnického žargonu veci, také škaredé a hlavne si zjakne a tu máš likvidácie. Len sa otočil a už headshot dostal, no dobre, nevadí. Už sa tam počujem nejaké zvuky, že už sa tu vlky zbiehajú, no výborne. Takže prehľadáme aj toho. Fajn, máme asi všetko, až na tie zelené listy, čo sme vlastne mali si zobrať. A ďalšieho zo seba vyžaruje to ten zelený list. Dobre, donesieme to zelené listy teraz do tej Sile. Vlastne tak volá totižto. No, som počul, že vraj to je napísané, no dobre. A potom to si už vlastne aj ukončíme tento let's play, tento úžasný diel plný. To co je? To vlko? Nie, vlko. Ja sa bojím vlko. Našťastie je trošku taký, vymletý, a nie je vymletý. No tu máš vlko, umri, chod do Poľska. Na návštevu do Osvienčimu ti štát preplatí, som čul. Na, umrie. Likvidácia, to keľo ich je. Ale no tak buďte ku mne milí, ja som práve začal hrať a nie tu také už vojna, tu už tieto bitky. To ja nechcem tu na... Prečo? To vlko ešte. Hneď využil situáciu, no toto nie. Toto už začína byť akčné, toto nie. No fajn, takže tu nám už bude asi nejaká tá ukážka, keď donesieme vlastne tie zelené listy našej kamarátke mentálne narušenej Salve, no dobre, to nevadí. A potom tu už nejak končíme po tej ukážke, takže tu už sme a ukážka. Saila. Ti Wanayi. Shaja Tani Chlauta. Slawata. Tani. Dubu. Walna maiska. Washta. Luhaja uruskwa pacham. Al-Hubayatar. Wool. Hers. Udam. Salwatija. U'alna. Winja waida. Tuhai padas shwa. Nádhera, teraz sa nám tu objavuje. Skončili sme misiu, dostali sme 500 skúseností, prijali sme prvý akt priateľstva medzi týmito dvoma, keď mi vlastne keď tomu hlavnému hrdinovi nahrkala do ruky a tu sa nám otvára mapa, vyzerá byť naozaj obrovská, tu si ju trošku ešte oddialím predtým, než tento let's play ukončím, keď sa bude dať naozaj chodiť po celej tejto ploche, čo tu vidím a nielen po nejakej tejto časti, čo teraz ukazujem, tá výborne. Vyzerá to zaujímavo. No dobre, fajn. A v tejto mape to vlastne aj všetko ukončíme. Takže lúči sa s vami Tejure, ak sa vám tento let's play páčil, nezabudnite dať like, odber, koment, alebo ma zdieľať. Aj keď za posledné dni som sa vďaka zdieľaniu dostal na vyššiu úroveň, aj čo sa týka odberov som za
ani za necelý týždeň prišiel 60 novým odoberateľom, tak aj za to vám veľmi pekne ďakujem, ste naozaj skvelí a majte sa.